Hosť v štúdiu. O mediácii ako vlajkovej lodi alternatívneho riešenia konfliktov sme sa už v našom podcaste rozprávali. Ide o jedinečný spôsob, ako sa dá vyriešiť spor mimosúdnou cestou za účasti tretej nezávislej osoby, mediátora. Vedia sa však mediátori prispôsobiť online priestoru, do ktorého sa v súčasnej dobe presunuli mnohé pracovné aj súkromné činnosti, home office, dištančné vzdelávanie, komunikácia s rodinou na diaľku. Je možné aj v kyberpriestore riešiť konflikty nekonfliktne. Aké sú trendy v oblasti elektronizácie a umelej inteligencii v mediácii. Aj o tom bude reč v dnešnom vydaní podcastu Poradcu podnikateľa. Naším hosťom je pán František Kutlík, právnik, mediátor a predseda Slovenského inštitútu pre mediáciu a alternatívne riešenie sporov. Vítajte u nás. Pekný deň. Kedy sa mediácia začala objavovať aj v elektronickej podobe? Predpokladám, že vo svete sa to riešilo už dávnejšie. Možno, že to bol najprv nejaký experiment, ale už sa to stalo bežnou praxou. Áno, takže mediácia ako mimosúdne riešenie sporov má niekoľko polôh v tej svojej základnej pozícii, to znamená tej z oči v oči, alebo teda, alebo ja neviem, prezenčne, alebo ja neviem proste, ako to nazvať. To je základ, ktorý, na ktorom a pevne verím, že budeme ešte veľmi dlho stávať. Pretože nie je nad to, aby sa dvaja ľudia stretli, aby si potrasli rukou, aby si čítali svoju gestiku, mimiku a všetko, čo s tým súvisí. To je proste nám ľudský dané a je to jedna súčasť sociálnej komunikácie so všetkým, čo k tomu patrí. Samozrejme, že technika, ja sa ešte budem, ak dovolíte, túto vašu otázku rozdelím na post-covidovú a pred-covidovú. Mm-hmm. Dobre? Áno. No. Takže tá predcovidová, samozrejme, že boli tam už určité náznaky zapájania elektronizácie do mediačného procesu. Predovšetkým v Spojených štátoch už vznikli rôzne špecializované profesie mediátorov, ktoré viac či menej kombinujú elektronickú a prezenčnú sociálnu mediáciu. S tým, že veľmi intenzívne zapájajú aj ľudí, aj občanov. A tak ako poznáme systém zdieľania, sharing v rôznych oblastiach, či už je to dopravné prostriedky, bývanie a tak ďalej, tak americkí mediátori alebo niektoré firmy, ktoré sa zaoberajú alternatívnym riešením sporov, sa snažia pracovať za mienkou alebo múdrosťou občanov, múdrosťou davu alebo múdrosťou kolektívu. Nazvali to crowd justice. A spočíva to v tom, že jednoducho firma, ktorá má na to samozrejme príslušné oprávnenie, dá priestor na prezentáciu jedného stanoviska a druhého stanoviska, kontrastanoviska s tým, že tieto stanoviska sú zavesené na jej webovej stránke a ľudia majú hlasovať, kto podľa názoru ľudí má pravdu. S tým, že obidve strany sa vopred zaviažú, že budú toto rozhodnutie ľudí rešpektovať. Samozrejme, že v našich možno slovenských podmienkach si každý povie, či to nie je zmanipulované a tak ďalej. Zatiaľ sa s tým nestretli. Ale vyhodnotia a povedia, tak a tak sa táto situácia bude riešiť, pretože ste sa dobrovoľne zaviazali, že to budete akceptovať. Tento crowd justice zo takého širšieho hľadiska sa prenáša aj do pracovných tímov. To znamená aj pracovné týmy, pracovné kolektívy, ktoré keď vidia, že na pracovisku je nejaký problém, nejaký bossing, mobbing a veci s tým súvisiace, tak elektronickou formou anonymne hlasujú a podielajú sa na to, aby ten vedúci špičkový manažer akceptoval ich rozhodnutie. To znamená, to už sú v Spojených štátoch také možno inšpiratívne cesty, ako zapojiť elektroniku, elektronizáciu v rámci mediačného procesu. Neviem teda, či my na Slovensku reagujeme primerane, stále sa pohybujeme v tej predcovidovej sfére, ale isté formy
len kombinácie prezenčnej a dištančnej formy. Sme zaznamenali aj do roku 2019, do roku 2020, teda aj v rámci slovenských podmienok, kedy mediátori pracovali tak, že oslovovali strany alebo riešili primárny kontakt formou e-mailu. Mm-hmm. Alebo pokiaľ tam bola nejaká, ja tiež osobne som robil cez Úrady práce, sociálnych vecí a rodiny, nejaké rodinné mediácie, pokiaľ bol otec dieťaťa bol Američan, matka Slovenka, tak sme to riešili formou Skype-u a podobne aj moji kolegovia. Takže určité náznaky, určité pokusy boli robené. Samozrejme, úplne absolútne to akceleroval COVID, kedy sme boli nútení pracovať, zrušiť v podstate rok aj pol, sa nerobila prezenčná forma, ale fungovali sme jedine na báze dištančnej elektronickej mediácie, ktorá tým pádom samozrejme bola nevyhnutnosťou pre všetkých mediátorov. A po druhé, ktorá posunula fenomén mediácie do úplne iného levelu, a do úplne iných a pri využití úplne iných komunikačných nástrojov. Keď sa pozrieme na tú elektronickú mediáciu, tak dvaja ľudia, alebo povedzme dva subjekty majú nejaký konflikt a už by sa mali dohodnúť aj na forme tej elektronickej mediácie, že čo keď jeden povie, že dobre, ja budem komunikovať iba mailami a druhá strana povie, no ale ja neznášam čítanie mailov, ja radšej si zapnem videohovor a budeme sa spolu vidieť takto, že bývajú také nejaké konflikty vlastne ešte aj pred tým, ako sa dohodnú na forme? Samozrejme, že bývajú konflikty a už tu je tá primárna zodpovednosť, alebo tá schopnosť, alebo neviem, ako to nazvať toho mediátora, aby už tento úvodný problém, alebo túto diskrepanciu dokázal vyriešiť. Pretože logicky si položte otázku, keby nedokázal preklenúť takýto kardinálny problém. Tak sa nedohodnú. Potom, tak sa nedohodnú nikdy. Je potom jeho úlohou vysvetliť benefity Skype-ovej alebo benefity versus e-mailovej komunikácie. Aby sme tomu trošku dali taký systém z hľadiska pojmológie, tak my e-mailovú komunikáciu nazývame asynchrónnu elektronickú mediáciu, ktorá znamená asynchronita, znamená to, alebo asynchrónnosť znamená to, že tí ľudia na seba nereagujú okamžite. Že sa pošle mail, ten dotyčný si ho vyhodnotí a reaguje o deň, o dva, o tri. Mm-hmm. V lehote, tedy, kedy potrebuje, áno, alebo môže. Alebo, mm-hmm. alebo ako si dohodli. Mm-hmm. Kdežto tá Skype-ová videokonferencia je synchronná. To znamená, že v reálnom čase si sadne mediátor, tu ako my teraz sedíme. Dajme tomu, že by ste máte pred sebou notebook, rozdelenú obrazovku, máte ľavú stranu iniciátora, máte pravú stranu respondenta a vy s nimi takýmto spôsobom komunikujete. Nechcem teraz hovoriť o tých technických detailoch. Mm-hmm. To by bolo na dlhé rozprávanie, akým spôsobom ako proste zariadiť to, že aby sa strana mohla poradiť s niekým, aby sa nepočuli, keď to nie je nevyhnutné, aby ten mediátor naozaj udržal ten proces v patričných mantineloch. Ešte pri tej asynchrónnej, tej e-mailovej komunikácii je dôležité povedať jednu vec. Strany nikdy nekomunikujú priamo. Vždy to musí ísť cez mediátora, ktorý e-mail príjme, spracuje, upraví tak, aby bol priechodný, alebo nemusí, keď je to napísané bez urážky, bez nejakého atakovania a tak ďalej, ani ho nemusí upraviť, ale vždy musí, pokiaľ to zjemní, vždy to musí si nechať schváliť tej strane, že ak dovolíte kvôli procesu mediácie, ja som si dovolil toto a toto. Áno, nie a tak ďalej, až vtedy to môže poslať tej protistrane. Pretože veľmi často sa stáva, že práve tá strana štilizuje ten mail v nejakom hneve.
v nejakej momentálnej psychickej, nejakom diskomforte psychickom a tak ďalej. A pokiaľ by to ten mediátor pustil v takejto forme, mm-hmm. tak je vymalované, ako sa hovorí. Mm-hmm. Jeho úlohou je ten obsah toho, môžeme si to prirovnať k lieku, horkému lieku, ale potrebnému lieku. Trošku rozriediť. Alebo zabaliť do sladkého draže, mm-hmm. hej, tak, aby to tá strana prijala. Hej, ale zároveň, aby ten obsah, proste to, čo si vyžadujú, bol zachovaný. A to je veľké umenie e-mailovej asynchronnej mediácie, akým spôsobom s týmto pracovať, ale o tom si ešte snad povieme. Áno, a tohto by som sa ešte chytila trošku, že z vašej praxe táto asynchronná mailová komunikácia, elektronická aj mediácia priniesla aj nejaké benefity, alebo máte nejaký príklad z praxe, kedy naozaj toto práve pomohlo celkovej mediácii, že mali možnosť obe strany takouto formou komunikovať a že aj vás to prekvapilo, že zrazu to funguje? Mm-hmm. No, ja som intenzívne pracoval pre arbitrážnu komoru v Miláne ako online mediátor, kde práve celý tento proces bol zameraný výlučne na elektronickej mediácii a na tejto asynchronnej forme. To znamená, tam bol presne manuál, ako má vyzerať kontaktný formulár, ako má vyzerať zhruba tá forma tej e-mailovej komunikácie. A výsledkom bolo to orientované pre všetky na obchodné spory a na spotrebiteľské spory. Mm-hmm. A výsledkom bolo, že tie strany sa jednoducho dohodli. V živote sa nevideli. Ja neviem, jeden z mojich, aby ste si vedeli predstaviť, ako to funguje. Rodina z nejakej obce pri Prešove si cez internet dohodla pobyt v Portugalsku v provincii Algarve. A vrátili sa, neboli spokojní, neviem doteraz, ale už som nezistoval, neviem, či neboli jazykovo zdatní a tak ďalej. Nevedeli si to proste. Na mieste vyriešiť mm-hmm. a povedali, že každý odbil a tak ďalej. Obrátili sa na arbitrážnu komoru v Miláne. Arbitrážna komora v Miláne kontaktovala mňa a ja som do toho vstúpil ešte s asistenciou portugalského kolegu a s touto stranou, s touto rodinou z Prešova, od Prešova a s tým portugalským hotelierom sme asi po mesiaci dostali výstup, ktorý spočíval v tom, že Portugalčan akceptoval to, že to nebol... že tie izby, ktoré mali, boli trošku problémové, lebo tam mal nejakú technickú závadu. Poprvé, že ako kompenzáciu im ponúka z rentakáru, z požičovne aut, im dá na ďalší pobyt auto a ponúkne im nie trojhviezdičkový, ale štvorhviezdičkový hotel a izby a ešte v nejakom dependance toho hotela a ešte im ponúkne nejaký fakultatívny jednodňový výlet. Oni to akceptovali. On mal garantovaných klientov aj mm-hmm. na budúci rok. Oni zistili, že je to priechodné mm-hmm. sa s ním dohodnúť a všetci boli spokojní. Takže toto je jeden z výsledkov. Ďalší, čo si teraz spomeniem, bola v Miláne veľtrh veľký, kde cez noc na veľtrhu firma, ktorá pripravovala expozíciu slovenského vystavovateľa, spadol velikánsky monitor LCD a tak ďalej. A nebolo to. Každý tvrdil, že títo urobili, tí tvrdili, že nejaký pracovník. Tiež sme našli riešenie. A jedine mailom sa to odkomunikovalo. Takže toto je, keď si chceli konkrétny výsledok v podnikateľskej praxi. Na to trošku nadviažeme, že v krajinách Európskej únie len 12% spotrebiteľov pozná svoje základné práva. A aby aj naši posluchači ako spotrebitelia vedeli, že čo si môžu v rámci mediácie dovoliť, tak práve pri týchto spotrebiteľských sporoch alebo konfliktoch nemusí obchodník odsúhlasiť mediáciu. Naozaj stačí, že ten zákazník navrhne mediáciu a nemusí nás ani odradiť to, že o aký veľký obrat sa jedná. Tak len trošku áno, nám to približte. Áno, spotrebiteľská mediácia je zaujímavá v tom smere, že je to jediný segment mediácie, ktorý zákon o mediácii limituje.
v prospech spotrebiteľa, hej, že má nastavený nejaký minimálny podiel financovania a gro tejto nejakej finančnej zodpovednosti nesie dodávateľ služby. Je to v podstate jediná vec, opakujem, jediná vec, kedy dochádza k takejto asymetrii, a je to bežné vo všetkých krajinách Európskej únie, s tým, že naozaj ten spotrebiteľ je maximálne chránený a spotrebiteľská mediácia je takisto veľmi dôležitá z hľadiska nejakého nastavenia aj vo vzťahu medzi obchodníkom a tým kupujúcim, z hľadiska, čo sme sa bavili na našom predchádzajúcom rozhovore, z hľadiska zachovania nejakých dobrých vzťahov. Pretože naozaj ten predávajúci, keď si uvedomí, že tá ústretovosť, ktorá je nejakým spôsobom personifikovaná v mediácii, sa vyšle voči tomu kupujúcemu, tak ten kupujúci od neho neodíde. Aj keď teda je jedenkrát nespokojný s tým ako prebiehal tento proces. Takže áno, spotrebiteľská mediácia je trošku v plienkach, je trošku ako keby zaostával tento segment oproti ostatným, ale ja osobne tam vidím veľký, veľký priestor. Ja len doplním, že netreba sa báť, že aká potom pôjde veľká suma na mediáciu, lebo tam je to naozaj zákonom upravené, že maximálne do výšky 20 eur. Že je to 10% z celkovej sumy tovaru, alebo maximálne do výšky 20 eur. Čiže oplatí sa napríklad využiť aj tú mailovú komunikáciu, tú asynchronu, ktorú sme spomínali predtým. Poďme sa pozrieť na vašu novú knihu, ktorú ste napísali, E-mediácia a riešenie konfliktov v kyberpriestore. Je naozaj pomerne rozsiahla obsahovo, aj keď stranovo dá sa zvládnuť za nie veľmi dlhý časový úsek, ale naozaj mnohých tém ste sa tam dotkli. Tak skúste vy tak povedať, že v skratke, čo všetko tam nájdeme, a najmä pre koho je tá kniha určená? Že či je to pre mediátorov, alebo naozaj v nej nájdú mnohé tipy a triky aj bežní ľudia a bežní účastníci kyberpriestoru? Áno, takže kniha je na svete, v júli 2021 bola vydaná, s tým, že je to moja nejaká bezprostredná reakcia na potrebu elektronické mediácie, najmä aplikáciu elektronické mediácie a vôbec riešenie konfliktov v kyberpriestore. Ja som sa to snažil písať tak, aby to bolo prínosné samozrejme pre mediátorov, pred ktorými je výzvou sa dostať alebo sa kombinovať svoju aktivitu prezenčnú s distančnou formou. Ale osobne si myslím, a keď by som mohol teda prečítať aj z predslovu pána Ondreja Macka, počítačov experta človeka časopisu istého, je to určené pre širokú verejnosť, a aj on bol, pre ňo to znamenalo obohatenie, ako sa aj podnikatelia v rámci komunikácie, či už je to v rámci videokonferencií, Skypeom, Zoomom a tak ďalej, alebo e-mailom, čo sa majú vyvarovávať, aké sú možnosti, aké sú pravidlá, aký je etický kódex a tak ďalej. Takže áno, primárne je to určené mediátorom, primárne je to určené samozrejme aj budúcim mediátorom, ktorí vedia, čo ich teda čaká, keď sa do toho vrhnú. Ale ja osobne si myslím, že aj pri zohľadnení citovaného pána je to určené naozaj širokej verejnosti. A určite tam nájdu mnohé návody aj ľudia, ktorí aj v rámci svojho pracovného pôsobenia musia fungovať aj v tom online priestore, aby si možno presne uvedomili niektoré aj výhody, ale aj nevýhody. Napríklad mne sa tam páčila veta, že nikdy nedostaneš druhú šancu zanechať prvý dojem. Priemerný čas na to, aby mediátor urobil dojem pri osobnom stretnutí, je 7 sekúnd, ale pri elektronickej mediácii má len
3 sekundy. Aj tak. To má šťastie, ak dostane vôbec tie 3 sekundy, ano. Ak je dobrý signál. Takže toto sú také veci, ktoré nemusíme len z pohľadu mediácie, ale aj napríklad už len komunikácie, cez elektronické médiá. Áno, presne. Hlavne je tam, každý z nastupuje do e-mailovej komunikácie, denne desiatky mailov a tak ďalej. A možno v tejto knihe zistíte, že aká je proste, kde robíme chyby, ako reagujeme, ako sa napríklad líšia mladí ľudia vo forme komunikácie, že nemajú radi napríklad bodky v rámci interpunkciu všeobecne. Že pracujú s emoji, že pracujú so skratkami, ktoré už ako si treba naučiť, pretože niekedy tá e-mailová, mne sa to tiež často stávalo, keď som robil školskú mediáciu a komunikoval som, alebo som teda mal možnosť čítať tie maily, no tak to ako to si musíte proste pomaly zobrať nejaký manuál. Že je tam taký návod, ako sa vyhnúť tzv. Efektu disinhibície. To znamená, že sú ľudia, ktorí, a je väčšina je takých, ktorí z očí v oči, ja teraz sa vám pozerám do očí, by som nedokázal byť nejaký veľmi útočný, agresívny, ale keď vás nevidím, teraz si sadnem k mailu a som ja ešte nejak vnútorne vytočený, tak napíšem, dokážem napísať príšerné veci. A tu je rada, jedna z rád, ktoré vyplývajú aj z tejto knihy. Proste nepíšte to na prvé sadnutie si. Mm-hmm. Nechajte si jeden deň, aby člen vypustil paru. Alebo keď máte nejakú spriaznenú dušu, dajte jej to prečítať, aby vám to ona zoponovala. Pretože takýmto neuváženým komunikačným výstupom dokáže človek urobiť strašne veľa škôd, ktoré sa potom ale ťažko napravujú. Dajú sa napraviť. Mm-hmm. Ale už je to náročnejšie. Ale vôbec sú tam aj, ako písať maily, že nepísať dlhé maily, ako si dávať pozor napríklad na preposielanie mailov. Mm-hmm. Kde aj mne sa často stalo, teda už som sa poučil, neviem, či vám, alebo našim poslucháčom, že ste priposielali maila, omylom ste tam pripojili niečo, čo bolo adresované len vám. A tak toto išlo. To znamená, to sú veci, ktoré sa potom ako dostávate do hektiky a do nejakého stresu. Takže je tam celý tento manuál komunikačný, e-mailový, so všetkým, čo súvisí. A netýka sa to, naozaj sa to netýka len mediácie, ale týka sa to bežného styku. Ja len nadviažem. Píšete tam, že výskumy ukazujú, že slovné nápadanie je v kyberpriestore až 4-krát častejšie ako v reálnom živote. To je presne to, čo ste hovorili, že za tým počítačom si každý dovolí viac. Však to by bola tiež dlhá debata, keby sme sa rozprávali o rôznych komentároch a rôznych internetových fórach na aktuálne rôzne témy. To človeku príde až zle, keď si to iba číta. Takže aj tu teda nájdeme návod, ako sa s tým vysporiadať a ako si možno upratať najprv vo svojom počítači a vo svojej hlave a tým pádom prevetrať trošku aj tie vzťahy a predísť konfliktom. Čo sa týka aplikácie elektronickej mediácie v obchodných veciach, je to vraj vhodné pre malé a stredné firmy vo veciach teda, že B2B alebo business to business, tak viete nám trošku k tomu povedať, že komu by ste to, alebo akým firmám by ste to odporučili, že naozaj túto elektronickú mediáciu? No ja by som to v podstate odporučil každej firme, ktorá vstupuje do nejakých problémových situácií a ktorá nejakým spôsobom hľada nejaké riešenie toho sporu. A hlavne, viete, pokiaľ tam nemajú svojich právnych zástupcov, ktorí sú živení tým, že pracujú pre tú firmu, pokiaľ je to menšia firma, ktorá sa dokáže jednoznačne sústreďovať len na ten svoj diapazón aktivít a tak ďalej, tak je to ušetrenie času, keď proste takýmto spôsobom si sadne ten top manažer alebo ten stredný manažer a rieši cez mediátora nejaký problém takouto formou. Veľmi napríklad v rámci, už som spomínal tú arbitrážnu komoru v Milane, veľmi zaujímavé. Ja by som uvítal
aby takýto systém obchodnej mediácie elektronické mohol byť aj u nás, keby to niekto zastrešil, nejaká ustanovizeň. Bolo by to výborné, pretože tých inšpirácií máme všade v Európskej únii. Je to veľmi podporované. Teraz je projekt, volá sa to eMediau. A je to podstatné. eMediau, taká zvláštna skratka. Uh-huh. A je to podpora tejto elektronickej mediácie hlavne v B2B segmente a práve táto inštitúcia, ktorá zastrešuje túto platformu, tak vydala aj taký manuál, ako by to malo prebiehať, ako by tie firmy mali do toho vstupovať. Ako, viete, tam je napríklad dôležité aj to, aj v rámci Európskej únie, keď vstupujú dve firmy do nejakého problému z rôznych legislatívnych prostredí, tak aké právo použiť na tú mediáciu. Pretože aj tá mediácia, mediačné právo je úplne iné. Napríklad oproti Čechom, to by ste sa čudovali, koľko je tam rozdielov, ktoré majú Češi a ktoré my nemáme. To znamená, už to je zaujímavý moment. Alebo cezhraničná mediácia. Takže áno, jednoznačne a ako podporu, keby niekto hľadal aplikáciu v týchto obchodných problémoch, tak ako nejaký podporný výstup by som upriamil pozornosť na Svetovú organizáciu duševného vlastníctva alebo World Intellectual Property Organization, skrátka WIPO, ktorá je zastrešovaná OSN, kde ináč členom je aj Slovenská republika, kde je mediácia v kombinácii s inými pozíciami alternatív riešenia sporov veľmi využívaná, veľmi vďačná a veľmi prínosná z hľadiska ušetrenia času a peňazí. Takže funguje to všade vo svete a bude to fungovať aj v Európskej únii určite. Pozrime sa na taký ďalší fenomén. Predstavme si Sofiu. Sofia to je 64 terabajtov čistej empatie. Teda umelá inteligencia v rámci mediácie, ako keby taký mediačný avatar alebo mediační avatari. Skrátka, že aj počítač by dokázal, alebo už teda dokazuje, fungovať v roli, v úlohe mediátora a dokáže niečo vyriešiť. Teda mňa fascinoval jeden príklad, ktorý som našla niekde, že v roku 2019 namiesto živého mediátora program dokázal v priebehu jednej hodiny vyriešiť spor, ktorý sa vyliekol viac ako štvrť roka a týkal sa neuhradenej pohľadávky vo výške asi 2000 eur. Kanadských dolárov, áno, za poskytnutie konzultačných služieb. Že skrátka tento systém už sa teda aplikuje reálne v praxi, napríklad v tejto finančnej sfére alebo poisťovníctve, že práve v takých, že kde je dôležitá tá racionálna zložka, racionálnejšia pred tou emocionálnou, ako je to, a už to aj u nás takto funguje, že už aj u nás sa pracuje s tou Sofiou. Čo to je, kto to je? Zatiaľ nie. No, treba povedať, že tá Sofia to je robot, ktorý vznikol v jednej hongkongskej firme, ktorej je to humanoidný robot. Áno, taký, že sociálny robot. Hej, sociálny robot, presne. Ktorý tá tvár, a v podstate naši posluchači si to môžu vygoogliť, pretože tú tvár ťažko nejak opíšeme, ale... Hej, áno, teda našla som popis, že je to niečo ako kombinácia Nefertity a Audrey Hepburn. A manželky. A ešte manželky toho, kto to vynašiel. Áno, manželky, áno. Takže je to takáto tvár, ktorá reaguje, ktorá je, hovorím, sociálny robot, pretože treba povedať, že poznáme industriálne roboty, to sú tie ruky v tých automobilkách a tak ďalej. A potom poznáme roboty, ktoré sú roboty, ale ktoré ignorujú tú sociálnu zložku. To sú, ja neviem, vysavače a tak ďalej, ktoré človeka len obídu a robia si svoju robotu. Ale je tendencia posilňovať práve význam týchto sociálnych robotov. Dokonca v súvislosti s touto Sofiou experti testovali tento softvér prostredníctvom integrované informačné teórie, ktorá sa volá Tononi-Fi. A výsledkom bolo, že Sofia môže dokonca disponovať elementárnou formou vedomia.
Takže už to prestáva byť len nejaký, proste nejaký, nejaká tvár, ktorá reaguje, ktorá sa urobí nejakú, nejaký pokus o mimiku, o gestiku, ale už to začína byť niečo, čo skutočne opúšťa hranice toho klasického robota, na ktoré sme zvyknutí. Ja neviem, vy ste ešte mladá, alebo že robot Emil, kedysi bol taký, tak to bola taká smiešná postavička. Ale toto sme opustili a ideme do úplne iných dimenzií. A dokonca táto Sofia pracuje v autonómnom režime a jej činnosť je kombinovaná s povelmi vývojárov, čo bolo pomenované ako hybridná inteligencia človeka a umelej inteligencie. A ešte poslednú poznámku k tejto Sofii. Treba povedať jednu vec, že tento robot, hej, túto Sofiu, na jej zdokonalovaní sa nepodieľajú len ITčkári, ale ten celý tím expertov sa skladá z filozofov, umelcov, spisovateľov a psychológov z rôznych kultúr, etnických skupín a rodových orientácií, ktorých spája primárny cieľ a je ním humanizácia umelej inteligencie pre ľudstvo. Koneckoncov na internete sú, ako som povedal, zobrazené podoby tejto Sofie, ale ako som najnovšie čítal, tak pripravuje verziu Sofie už v nejakom vyššom leveli známy vizionár Elon Musk, ktorý ho nazval Bot. Takže to bude zase, som zvedavý, ako, kam sa posunie zase táto varianta. A mňa ešte zaujali, tiež v tej knihe tam boli napísané, že ale v každom prípade treba, aby vždy boli dodržané dve zásady. A síce, že umelá inteligencia nesmie rozhodovať o ľuďoch, a človek si musí ponechať kontrolu nad jej rozhodnutiami. Presne. Aby to nebolo, že sa teraz lakneme, že oni budú všetko rozhodovať o všetkom a my už nebudeme mať žiadnu kompetenciu, že toto naozaj treba stále ustrihnúť a dovoliť, aby ten vývoj napredoval. Ano. Obrazne povedané, tak platí niečo ako pri definícii ohňa. Oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. Takže ide o to a už je koniec koncov, už je pripravený aj veľmi intenzívne sa do toho vložila agentúra Európskej únie pre základné práva, skrátka FRA, ktorá už nastavila nejaké zásady využívania alebo hlavne vývoja umelej inteligencie, ktoré presne nesmie rozhodovať u ľudí, jak ste povedali, a človek si musí ponechať kontrolu nad jej rozhodnutiami, len ono ide o to, že či sa to naozaj podarí. Viete, či to máte ak pri rôznych iných takých komplikovaných vedeckých výskumoch, či sa to naozaj udrží v tých mantineloch. Tak dúfajme, že áno. Dúfajme, že áno. V každom prípade ja budem rada, že ešte navštívite niekedy naše štúdio podcastové, že sa budeme môcť rozprávať aj o ďalších aspektoch mediácie. Bude mi veľkou cťou. A na teraz teda ukončíme tento náš rozhovor a možno tiež by sme mohli skončiť tým, že život je príliš krátky na to, aby sme sa utápali alebo umarali v konfliktoch, aby sme naozaj dali priestor mediácii. A hlavne v tejto dobe si treba fakt to vážiť zdravie, opatrovať sa a ja vždy v rámci týchto výstupov poviem jednu vetičku. Zachovajte mediácii priazeň. Nech sa tak stane. Ďakujeme za rozhovor. Našim hostom bol právnik, mediátor a predseda Slovenského inštitútu pre mediáciu a alternatívne riešenie sporov, pán František Kutlík. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.